Plánujete spoločne s mestom Košice nejaký otvárací program Národného olympijského centra plaveckých športov v Košiciach alebo exibičné zápasy či vystúpenia? Určite plánujeme, pretože je to veľká udalosť nielen pre Košice, ale aj celý región a celé Slovensko, pretože vznikom tohto bazénu získame vlastne prvý bazén 10-dráhový, ktorý bude spĺňať všetky kritériá Medzinárodnej svetovej plaveckej federácie. Takže určite už chystáme, my už komunikujeme aj s Európskou plaveckou federáciou, aj so Svetovou plaveckou federáciou a najskôr by sme tam chceli ako v prvom rade dať vodné pólo, pretože vodné pólo je mekou tohto mesta, mekou tohto športu, takže veľmi radi otvoríme toto stredisko alebo tento národný olympijský bazén nejakým významným podujatím.